Čaute pri dnešnom videu. My akurát odletáme z Viedne, ideme do Milána na súťaž. Máme dneska je štvrtok, zajtra ráno je registrácia, v sobotu sa súťaží. Pekne krásne teraz sa tu idem vyvaliť. Na hodinku si hádam ešte zdriemnem a po prilete ideme tlačiť a zajtra uvidíte, ako budem celý deň žrať a cukrovať. 33 cheesecake. Takže určite mi tam potom hoďte like, komentár a zazdieľate a dúfam, že sa video bude páčiť. Držte palce. No, išli sme z letiska autobusom nejakých 30 minút. Mohli sme ísť ešte autobusom nejakých 5 minút, ale rozhodli sme sa, že sme boli dneska veľmi leniví. Tak ideme sa na schvál ešte pešo prejsť nejakých 15-20 minút pešo na ubytovnu, ale nám to vôbec nevadí, lebo hýbať sa treba, aspoň mi bude lepšie tráviť. No a v momente, čo sme vystúpili z autobusu, tam bola tržnica. No a čo ste si na mne nové všimli? Okuliare. No nekúpte okuliare hneď po príchode do Talianska a som strašne po piči. Daj mi vedieť, či sa mi hodí, alebo podľa mňa, hej. Dobré ráno, ľudia. Je presne 7:05 ráno. A tuto je plná príprava. Tu sa robí mäso, tu sú v príprave kaše, jedna, druhá sa zohrieva. Ako sa cítiš? Veľmi dobre. Tak som sa vyspal, som si dal ráno teplú sprchu, ktorá ma super prebrala. Rovne si papať mäsko, rýža už je hotová na dneska, kašičky budú, rácio nejaké pripravené. Za chvíľku pôjdeme na registráciu za nejakú, no do hodinky by sme tam už mali byť ideálne. My nestojíme dlho v rade potom, aj keď registračka začína o 9 a bude tam masaker ľudí určite. Takže radšej pôjdeme skôr. Takže dovaríme, oblečieme sa, pobalíme sa, zoberieme si jedlo so sebou a ideme tam. A čo sa týka stravy, dneska to vidíš jak v rámci cukrovania? Bielkoviny budú na minimum, viac menej. Toto je moje mäso na celý deň, iba nejakých 300 gramov. To je fakt, že malinko proti tomu, čo bežne jedávam na celý deň. A sacharidy, no, tam počítam nejakých 1000 gramov, určite padne. To by nebolo vôbec zle. A ešte potom nejaké tuky. Nech sa to poriadne naplní a to uvidíte zajtra na pódiu, ako to bude vyzerať. Máme po registrácii, boli sme sa odvážiť, pomerať. Registrácia bola celkom zľahava, chvála Bohu sme išli dosť skoro, aby sme to celé stihli predstihom. Ja si užívam kašu rýžovú s banánom, dneska tam pôjde okolo 1000 g sacharidov. Konečne sa cítim normálne človek. Ono sa potom ukludní, lebo strašne veľa ľudí, strašne veľa stresu, chaosu. Dneska ma čaká ešte jeden nástreh farby, potom zajtra ráno pred súťažou druhý. Už to len doklepať do konca. Akože nie je to nič brutálne výrazné, ale pre mňa teraz idete. Je to dobré. Je to dobré. A to nech si vedie, čo mám ešte doma nachystané. To Braňo o tom nevie, ale som si urobil kokosový olej a som našiel pistáciovú pastu a mal iba nejakých 20 gramov sacharidov. Tak to som si dal, že namiesto lekváru, čo si dal 20 gramov lekváru, som si tam dal tento a to ma čaká doma, že to môžem si na chuť. To sú orechy tiež, akože pistácie. Či arašidové maslo, či orechy. Akože pokiaľ nemáš alergiu. No, a vieš, aká je dobrá. To chuť jak Raffaello s pistáciami. Ideme, poďme. Dobre, sa rozplývam.
Čo to tu dneska máme? Dnešné menu. Racio chlebíky, kokosový olej, džem a pistáciová pasta. No. Chýbalo mi to. Na čo sladké. Polomačané keksiky s pistáciovou pastou. To musíte skúsiť. Inak lepšiu pistáciovú pastu som ešte nemal. Takže som rád, že som v Taliansku, lebo majú tu toho fakt veľa. Všelijaký výber. Pozrite. Krásna konzistencia nutelly. Dokonalá. Bohužiaľ, to by som nebol ja, keby sa nezašpiním. Nevadí. Kúštik proteínu nachuť ešte do toho. Ok, dneska moje 5. jedlo je 7 hodín. Ešte 2 jedla stihneme, ktoré budú viac menej rovnaké. Prichytený pri čine, v proteíne. A ako to vidíš so zajtrajšou súťažou? Nástrek máš o 6 ráno a ďalej? No, si budem musieť privstať skoro ráno na nástrek a hneď ráno súťažíme. Ako to vidím, jedine na výhru. Pre nič iné tu nie som. Akože bol by som veľmi sklamaný, keby to nevyjde, ale posnažíme sa, aby to išlo. Podľa mňa určite. Brutálne to vyzerá, čiže buchneš to. A čo sa týka stravy, vidíš to jak? Čakám na koučak, čo mi napíše, ale zajtra viac menej sa mám zobudiť proste 100% pripravený a už to len udržiavať, až pokiaľ nepôjdeme na stage. Lebo nič nie je dobre na poslednú chvíľu dobiehať, že pekne sa pripraví na súťaž a ešte príde coach za mnou večer, kúse cestuje za mnou vyše pol hodiny, 2-3 krát denne za mnou príde, aby sa na mňa pozrel. Že čo sa týka quality coachingu, tak klobúk dole, lebo málo kto je takto ochotný chodiť za svojimi zverencami. Čo si to prosím ťa tam nakúpil? Dnes som v Taliansku, nejaké pečivko, slané, sladké. S olivami, niečo čierne, Pistáciové tu je kekse. zelené. A toto sú také mekučké nejaké koláčiky. A to si dám až po súťaži. A najviac, čo osobne mňa dorazilo, boli tieto Haribo cukríky, že zázvorovo-citrónové. Čiže som zvedavá, jak to bude chutiť. Sú tam nejaké syry, takže Strašne dobré syry tu mám. No tak by som si aj mohol dať. poviem ti, akujte. Po súťaži určite letím do nejaké pizzerky alebo nejaký mega croissant. Môžete aj napísať do komentáru, že čo by si mal dať ako prvé jedlo, aj v Bratislave, alebo to možno v Taliansku, lebo určite to tu plánujeme vrátiť, to tu pozrieť. Čo máš na... Ďakujem ti. Do Milána určite nie. Sú tu lepšie mestá. Tak, máme tu záver dnešného dňa. Je 23:15, na 12, celkom dosť hodín a unavený som dostatočne. Ráno o 6 už musím byť na nástreku, takže skoro ráno sa budem vstávať, ale hádam, to bude ráno ešte lepšie, tvrdšie a suchšie ako teraz. Po piči to vyzerá. Že vraj to vyzerá po piči, takže ideme sa vyspinkať. Zajtra je deň D, takže dúfam, že držíte palce a ďakujem všetkým, ktorí ste mi fakt písali milión správ, milión komentárov a všetkých tých prianí. Vážim si to. Ďakujem všetkým tým, čo ma podporujú. Nebudem ani menovať, však tí, čo mi pomáhajú, vedia. Po celom dni žrania sa jak cítiš? Človek by povedal, že by sa chcel cítiť dobre, ale toľko jedla, čo som do seba natlačil, som nenatlačil do seba za posledné 3 týždne, takže celkom to je únavné jesť až tak veľa. Však dneska tam bolo 800 gramov sacharidov a 300 gramov tuku, minimum bielkovín, takže pre moje telo to je celkom teraz záhul, ale verím to, že sa s tým pekne popasuje a do rána to ešte nabehne poriadne tam, kde to má. Ráno sa poradne nahajzlí. Forma bude ako lusk. Takže vidíme sa zajtra na pódiu, rozcvičený, napumpovaný, nacukrovaný, tvrdý ako... Takže veríš to, že to vyjde na 110%. A čo sa týka tej stravy,
Čo si také jedol? Povedz No, nám. či to vyjde na 100%, tak dal som do toho ja 100% a to už ako to vyjde, to už ja neovplyvním. Už to bude iba na rozhodcoch, môžu sa zle vyspať a môže sa stať hocičo. Toto je šport, ktorý nikdy nevieš ako dopadneš, aj keď možno si najlepší, ale bohužiaľ nevždy to tak musí byť, ale verím tomu, že zajtra to tak bude. A čo som jedol? Hlavne to boli rýžové chleby, nejaké banány, rýža, kokosový olej, arašidové maslo, džem, pistaciová natierka a to je asi všetko. Takže trávenie dostalo záhu. Hej. Žiadne sračky, žiadne blbosti, že by som jedol teraz. Mal som ešte rýžovú kašu s proteínom, ale žiadne, proste, že mekáč, pizza, burger, čokolády, nie, proste čistá strava. Ja už si rozmýšľal, čo si dáš po tom stage? Už to máš tak blízko? Vodu. Už nepijem dneska pol dňa a je to cítiť. Takže prvá vec po stage bude voda, hej? Tak tá druhá? Čo sa týka jedla? Nemám na nič chuť. Neviem, to čo uvidím, čo skočí do ruky, niečo dobré si dám. Takže predpokladám, že to budú tie keksy na linke. No keď zídem zo stageu, tak asi keksy nebudem mať po ruke, ale to je jedno. Zoberieme. Do tašky, schováme. Aj s čipsami. Čokoľvek, čo bude po ruke, až keď sa napijem. Ale radšej by som si dal normálne, že slané, ja som presladený. Že taký pizzu. Piči, však som v Taliansku. Pôjdem na pizzu. Pridám sa k tebe. Dobre, poriadny syrop. Dobre. No. Ak by nebolo tuku málo, hej? Za dneska, tak aj zajtra syrovú pizzu. Zajtra mi to už bude jedno. To už mi môže byť aj zle. Dneska to musí byť dobré. Takže zajtra sa ukáže, na čom sa všetko makalo a čo sa robilo celý ten čas. Takže pozerajte to ďalej a vidíme sa zajtra na pódiu. Gentlemen, congratulations on winning your class. Are you ready? Don't say we can't, just don't say another word. These thoughts you've imagined aren't real, aren't adding up. You fetched your ideas from nowhere, all from another world. Your logic's impaired, your full picture is cropped. 'Cause we both know one day they're just gonna try again. Without doubt, my say, if all's gonna mend. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, 'cause this ain't the end. Your new IMDb Pro, Mikan Velasquez! Ahojte, takže hlásim sa tu zasa znovu. Ako ste mohli vidieť, tak už mám po svojej kategórii, kde sa mi podarilo vyhrať svoju kategóriu, plus
výhra profikarty. Takže tá je doma. Všetci ste to videli, dúfam. A ďakujem za vaše gratulácie a všetko. Prečo tu ešte stále ležím? Znamená, že ja ešte nekončím, ja dneska ešte pokračujem a ešte ma čaká jedna kategória, kde sa pokúsim znovu vyhrať svoju kategóriu a keď sa všetko podarí a šťastie dá, tak znovu pôjdem o zisk druhej profikarty, ale to už necháme na osud. Jedna už je a to bolo hlavné, získať profikartu. Či bude druhá, to je otázne, ale bolo by to krásne ako bonus, takže držte palce. Ja pri výhre tej profikarty extrémne emócie som zažil. Rozplakal som sa ako malé decko. Strašne som sa tešil, nevedel som, čo mám robiť. Proste splnil sa mi viac menej taký môj malý sen. Stal sa profesionálnym kulturistom, takže oficiálne je to tam. A ako hovorím, dneska ešte nekončíme, dneska pokračujeme. Takže kúkajte to stále ďalej, držte palce a vidíme sa za chvíľku pri pokračovaní. Takže ideme na to. Buchty sú napečené, dúfam. Celkom dobre. Či bude druhá, to je otázne, ale bolo by to krásne ako bonus. Overall, classic feature. Your new IFBB Pro. Mika Velasquez. Move do Pizza! Čus. Tak máme po včerajšom divokom, neskutočnom, šialenom, krásnom dni súťaže v Taliansku Olympia Amateur, ktorý dopadol nad všetky moje očakávania a verím, že ešte aj nad vaše očakávania. Takže ako by som to zhodnotil? Proste som dojatý, sám tomu ešte úplne neverím. Dopadlo to na jednotku, dvakrát. Vyhral som svoju kategóriu, v absolútke som získal profikartu, vyhral som svoju druhú kategóriu a v absolútke druhej som vyhral celú absolútku. Týmto fakt chcem všetkým poďakovať. Ty kokos, tých správ je, že miliarda. Mne horí Instagram, že od rána do večera non-stop. Ďakujem za vaše reakcie. Strašne si to vážim. Včera ma to dojalo. Plakal som. Musím sa priznať, prvýkrát v živote som asi plakal kvôli súťaži. Ale boli to úprimné slzy šťastia. Takže vôbec sa za to nehanbím. Proste asi aj chlapi majú nejaké emócie. A týmto my ešte nekončíme. Dneska je nedeľa. Ja som sa včera zaregistroval medzi profíkov a stále pokračujeme. Takže táto cesta nekončí. Táto cesta sa bohužiaľ už skončila, keďže Mišo sa síce bol hneď po súťaži v sobotu zaregistrovať medzi profíkov, aby sa tam mohol ukázať hneď na ďalší deň, ale keďže prišiel o 15 minút neskôr v nedeľu na tú súťaž, bohužiaľ ho nepustili, snažil sa to veľmi vybaviť, aby sa mohol ukázať medzi profíkmi hneď po vyhratých 2 prokartách. Ale bohužiaľ musel ísť domov. Ale myslím si, že hovorím za všetkých, keď poviem, že aj tak veľmi kvalitný výkon. Určite sa ešte vidíme na ďalších súťažiach s takýmito videami, lebo toto všetko je len začiatok.
Takže máte sa na čo tešiť. Ešte raz vám všetkým krásne ďakujem za tie ohlasy. Je vás miliarda. Nestíham ani odpisovať všetkým. Nemám neže na to chuť, ale som rád, že som. Sústredím sa práve teraz na toto, takže pokiaľ som niekomu neodpísal, nehnevajte sa na mňa. Ale aktuálna moja priorita je kúštik iná. Ale takto chcem vám verejne všetkým poďakovať. Takže ideme ďalej. Držte palce. Vidíme sa. Ďakujem.